Hi, today I'm gonna be filming a video where I talk in Slovak because, and this is dedicated to David Dobrik, because he's Slovak, he's Slovakian, and yeah, there's like no one out there that is, well, on YouTube, that's an English speaker and that speaks Slovak. There is many, I know many, but on YouTube I'm saying. I just want to disclaim, I'm talking English right now because my Slovak is not good. I live in Canada, so it's trash, and I'm in college, so I don't speak Slovak. The only time I speak Slovak is when I talk to my mom on the phone every day, but that's about it. I'm always around English speakers. I speak English throughout the whole day, and so yeah, I just want to make that known that don't expect a fucking professor sounding Slovak. Does that make sense? What should I be talking about? I've already made an intro for this video, and it sucks because I realize I don't know what the fuck I'm gonna do while speaking Slovak. Like, am I just gonna sit here and say a couple words and then leave? Like, I don't know. But I think I'm just gonna go with the flow and just see what happens. Let's start, I guess. Teraz pijem čaj. Je to nejaký rybezlový, sa mi fest páči, je fest dobrý. A dneska som mala klás, ani neviem, ako sa povie klás. Prepáčte, moje slovenčina je hrozná, je tak na hovno, vieš čo, ale keď rozprávam s mamou, tak si to trošku akože, trošku som lepšia, ale dneska ešte som nerozprávala po slovensky, toto je prvýkrát. Tak dobre, toto je hrozný vlog, dúfam, že ešte niečo budem filmovať neskôr, neviem, ale možno vám ukážem moju izbu alebo niečo také. Uvidíme. Tak čau. Ahoj. Tak teraz čakám, keď moje prádlo bude hotové a potom si to idem uložiť. A neviem, potom musím ísť do sociology. Tak pôjdem tam. A tam nebudem filmovať, lebo som pred ľuďmi. Dobre, čau. Dobre, tak chcem rýchlo filmovať, lebo chcem povedať, že dneska ideme vonku na party, tak chcem povedať, že som sa osprchovala a neskôr si dám make-up a všetko také a potom pôjdeme von. Možno budem filmovať dneska, keď tam budem. Asi áno, lebo to je také ľahké, keď všetci sú opití. Tak. Tak ja som úplne zabudla filmovať včera. Prepáčte, ale som bola trošku opitá. Som úplne zabudla a potom som išla hneď spať. Keď som prišla domov, tak. Teraz je 11:55 a za chvíľu musím ísť na pláž a ideme upratať smeti na pláž pre školu, lebo to musím robiť taký project. Ahojte. Tak dneska je o 8 ráno. Ja robím o 9. Si dávam make-up za chvíľu, som si spravila čaj. To zelený čaj s jahodovou príchuťou. Tak sa to povie, neviem. Tak, a som fest smutná, lebo robím dneska vôbec mi nechce a fest je pekne vonku, tak vie, že bude veľa ľudí, ja sa vôbec neteším, aby som oveľa viac zostala domov. Neviem sa dočkať. No dobre, tak teraz som domov a setkám, som sa osprchovala. A toto asi bude koniec vlog, tak ďakujem, že ste pozerali a toto bolo hrozné video, ja viem, trošku na hovno. Nemám toľko čas filmovať, lebo stále niečo akože študujem a to nechcete pozerať, lebo som s kamarátkami alebo niečo také, tak neviem. Tak ďakujem, že ste pozerali a čau. Toto asi bude moje posledné a jediné video, kde rozprávam po slovensky. Tak už sa to asi nestane. Dobre, čau.